Koto TV. Postaciamo, eh? Postacie, čo to je? Sami recykluj! Neviem, či to je aj postacie. Postacie, ča tiež, a môže sa tancovať. Keď chceš zdravú planetu, tak musíš recyklovať. Papier, kousko, aj plasty, denne zas a znova. Nemôžeš to okolo seba len tak rozhadzovať, lebo nebude to po tebe nikto upratovať. Najdražšie, sklone zo všetkých materiálov, to najdražšie. Keď chceš mať čerstvé potraviny, sklone najlepšie. Zachovať ti chuť a vôňu a sklone najlepšie. Sklone najdražšie. Ecotour TV.